V útorok sme v reportáži Polícia začala trestné stíhanie odvysielali stanovisko Krajského rejiteľstva Policajného zboru v Trnave, podľa ktorého vyšetrovateľ začal trestné stíhanie pre podozrenie z obzla závažného zločinu porušovania povinnosti pri správe cudzieho majetku. Ako sa ukázalo, táto informácia sa ale nezakladala na aktuálnych skutočnostiach. Polícia sa za chybu ospravedlňuje. Vo februári sa hlavný kontrolór Galanty obrátil so svojim trestným oznámením na galantskú políciu. Dôvodom mali byť kroky samozprávy, ktorá si údajne zatvorila symbolické dvere za dotáciou, ktorú mohla získať na výstavbu nájomných bytov. Mestu tak mala vzniknúť teoretická škoda, ktorá sa podľa kontrolóra môže vyšplhať až na 1,4 milióna eur. Trestné oznámenie na neznámeho páchateľa si nakoniec prevzal krajský vyšetrovateľ Strnavý. Ten mal podľa polície začať vo veci trestné stíhanie. Polícia prijala trestné oznámenie pre podozrenie z oblasť závažného zločinu porušovania povinností pri správe cudzieho majetku. Polícia teda potvrdila, že oznámenie bolo síce prijaté, ale trestné stíhanie v tejto veci začaté nebolo. Vyšetrovateľ, ktorý má prípad pridelený, vykonáva potrebné procesné úkony, ktoré podľa polície nie je možné v tomto štádiu vyšetrovania konkretizovať. Uverejnením prvotnej informácie sa ospravedlňujeme všetkým dotknutým osobám. Viktor Bokor, Televízia Krea.